že by nám niečo k tomu povedal. Prvý raz to vidím, ešte som to nevidela, možno tak na obrázku. Neviem, kde je majiteľ. Ale môžeš aj speliť, čo chceš popecať. Ale teraz s nami ide niekto ďalší a to je autíčko mojich rokov. No tak máme tu krásnu Feliciu, ale tu tu aj pana Lada, dívajú všetkým. Tu chaty to daj. Ja veľmi zaďakuje a opýtame sa majiteľa druhého páničku viacej. Skúsiš potom aj zaplaťam. Aj keď nebude chcieť pecať. Môžeš. Takže dobrý deň. Ja som Tita Helča a chcela by som vedieť niečo o vašom krásavci. Nech sa páči. Skúsime, je to Škoda Felicia, je to autičko z bývalého Československa, vydávalo sa hlavne v Bolesławi, závodne Klasiny. Bolo vyrobené v 14 852 kusov. Toto autičko má obsah 1,82, 34 kW, teda nejakých 50 koní. Má 5 litrov nádrž, 4-kočná manuálna prevodovka. Takže vy doma nemáte toľko sedá, ako tam palí. Keďže nemáte toľko koníkov, tak sedno doma nemusíte mať. Nie. Takže toto by bol vlastne taký základ. Škoda Felicia bola vlastne vyrobená na platforme Škody 440, niekto ju pozná pod Spartakom. Áno, to si pamätám. No a vlastne toto je vlastne kedy sa označí. Ale neviem, a sa môžem opýtať, koľko ho už máte? Máme ho asi tak, už taký 4 rokov používame. Renovové znamená asi 2 roky. Je to vlastne komplet na novo auto, takže to je všetko. Krásny čas, stroj. Takže ďakujeme za rozhovor. Ďakujem pekne. No